Posledný mesiac našu spoločnosť polarizuje otázka ponímania rodiny a jej tradičných hodnôt. Sobotné referendum malo zistiť väčšinový názor spoločnosti na nažívanie ľudí rovnakého pohlavia, adopcie detí týmito ľuďmi či sexuálne výchovy na školách. Čo hovoríte na spolužitie o dvoch ľudí rovnakého pohlavia? Tak ja som proti zásadne v tejto otázke. Prečo si myslíte, že to nie je dobré? Neviem, to je môj názor. Ja si myslím, že čo sa týka práv, tak nemám nič proti tomu, ale osobne v rámci otázok výchovy detí a týchto podobných otázok som proti. Bez komentára. Ja mám manžela, tak asi všetci to pochopia, že aký mám názor. Pokiaľ by si nejak nenárokovali nejaké také väčšie práva, ktoré by sa dali stavať na roveň inštitútu manželstva, tak to by som ako nevidel v tom problému. To každého osobná vec. Ja si myslím, že každý ako si vyberie toho partnera. Takže máte taký neutrálny názor? Áno, neutrál. Skoro dva týždne na našej internetovej stránke prebiehalo mini referendum, kde respondenti mohli postupne odpovedať na všetky tri referendové otázky. Na prvú otázku, aby sa nemohlo nazývať manželstvom spolužitie páru rovnakého pohlavia, 72,7% odpovedalo áno a 27,3% nie. Na druhú otázku o adopcii detí týmito pármi odpovedalo 77,8% áno a 22,2% nie. A na tretiu otázku o odmietnutí rodičmi sexuálnej výchovy na školách odpovedalo 42,9% áno a 57,1% nie. Oficiálne percentuálne výsledky po jednotlivých otázkach za Žarnovicu sú ale diametrálne odlišné. V prvej otázke až 94,46% odpovedalo áno a len 4,5% nie. V druhej otázke 92,62% odpovedalo áno a 5,43% nie. No a v tretej otázke 91,49% odpovedalo áno a 5,32% nie. Zostávajúce percentá je počet neplatných hlasov. V Žarnovici z 5059 oprávnených voličov prišlo v sobotu k urnám len 976 a z toho 4 hlasy boli neplatné. V Žarnovici teda v tomto referende bola 19,29% účasť. Toto číslo sa veľmi priblížilo celoslovenskému priemeru. V tomto referende prišlo k urnám na celom Slovensku len 21,41% oprávnených voličov. Keďže hodnota nepresiahla pre platnosť referenda 50% účasť, 8. referendum v histórii Slovenska je neplatné. Tie naše kroky vôbec nebudú záležať od počtu ľudí, ktorí prídu alebo neprídu. Výsledok referenda bude jasným odkazom pre politikov na to, aby sa začali zaoberať rodinou, aby ju prestali ignorovať, aby sa snažili naozaj manželom, manželstvu, rodinám pomáhať. A to je niečo veľmi podstatné, čo sa naozaj udialo už teraz a preto už teraz je referendum úspešné. Začalo sa hovoriť na celonárodnej úrovni práve o tom, že potrebujeme pomoc, a že rodiny potrebujú pomoc, že vieme, čo je rodina, vieme, kde vzniká nový život, preto musíme podporovať manželstva, lebo sú to najstabilnejšie prostredia, najvhodnejšie prostredia pre deti a deti si zaslúžia mať otca a mamu. Tých, ktorých zaujímajú podrobné výsledky sobotného referenda za Žarnovicu, odporúčame na našu stránku, kde nájdete prehľadnú tabuľku aj za jednotlivé okrsky.